M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula, stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Vyzeráš dobre? Lagúna, strácam sa v mori tvojej krásy. Myslíš, že si taký zlatý, však, Palinko? Hej, To celkom... teda nie si. Prečo musíš byť také decko? Lagúna, táto rovnica by mala byť pre teba hračkou. No, koho to trápi? Som najrýchlejšia úplne zo všetkých! Dobre, práve jej oficiálne prestrašilo. Čo si jej urobil? Je jedno, koho je to chyba. Musíme to napraviť. Ale ako? Na začiatok jej môžeme ukázať, čo pre nás znamená. To by ju mohlo povzbudiť. Ja spravím niečo hlučné a bláznivé, čo jej pripomenie, čo pre mňa znamená. Operácia Hlavu hore Lagúna sa začína. Niečo tu pre teba máme. Nové topky od Chmárka Smejkopsa. A čo ako? Lagúna, napíkli sme tvoj obľúbený s dvojitou čokoládou a morskými riasami. Vedeli sme, že tu budeš. Nech ti je čokoľvek. Sme tvoje kamošky. Tak nám povedz... Počúvanie šumenia vln ma upokojuje. Každých 100 rokov zažije more magnetické prepolovanie, kvôli čomu my morské bytosti prekonáme metamonštruózu. No tak nám povedz, ako to napraviť. Franky, toto nenapravíš, je to mojou súčasťou. Tak čo s tým teda? Buďte kamoškami. Buďte tu pre mňa. Vypočujte ma. A práve teraz buďte ticho. Celkom som rada, že tu nie je Jill. Ťažko sa to vysvetľuje, najmä sladkovodným chalanom. Nie, Jill! Hej, Lagúna!